Júlová olympiáda v Paríži privíta viac ako 9000 športovcov, ktorí si užijú viac ako v Tokiu. Organizátori si dali za cieľ, aby sa hlavní aktéri cítili perfektne, ako sa hovorí ze vším všudy. Do miesta dejiska tak dorazilo 300 000 kondómov, vďaka ktorým môže mať každý športovec sex až 21 krát. Neviem, ako to delili, to potom si musím prerátať. Podľa riaditeľa olympijskej dediny Lorenta Michauda toto množstvo kondómov zabezpečí, že bude mať každý to, čo očakáva a potrebuje. Organizátori hodlajú vytvoriť miesta, kde sa budú športovci cítiť pohodlne a budú môcť zdieľať športové hodnoty. Svedčia o tom aj postele, vyrobené z kartónu. Ich nosnosť bude až 250 kg a tak sa športovci nemusia báť, že by ich pri náhodných radovánkach neudržali. 300 000 Je to, ale sranda je, že oni to nerobia len pre športovcov. To je jedna časť toho balíka. Tam neviem, či ste zachytili, ale to naozaj oni to robia, že to každý kondom je, má tú vlajku tej krajiny aj podľa priemerných štatistík je aj tá dĺžka kondomov prispôsobená. Dokonca tam výrobcovia sa dosť pri Slovensku čudovali, keď videli, vravili, takého veľkého čuráka majú a také malé kondomy pre nich robíme, ale čo som chcel povedať, že ale oni to vyrábajú aj pre fanúšikov športu. Normálne, že si môžete kúpiť ako suvenír z tej olympiády a sú že zlaté, strieborné a bronzové. A to je veľmi nebezpečné, lebo my chlapi súťaživí, to sa vykúpia tie zlaté. Jasne. A pritom, čo by ženy dali za to, keby aspoň raz to nebolo, že prvý. Ale tým športovcom by mali dávať ku kondomom aj Viagru, lebo ja viem, čo sú to športovci. Ale ja som myslela, že Viagra, ona to športovci. Môžem povedať, že voľakedy ľudia vôbec nevedeli, moji starí rodičia napríklad, na čo taký kondom sa používa. Dostávali od príbuzných z Ameriky balíky, boli tam konzervy, žuvačky a keď tam bol aj priložený kondom, tak rozmýšľali, či sa to nepoužíva na miesto črievka a napchávali tým klobásy a jaternice. Takže už vedeli, na čo to je, ale Američania to vedeli oveľa skôr. Oni si pchali niečo úplne iné. No. Ale viem, že tí šprintéri dostali viac kondómov, dostávajú. Lebo sú rýchli, som chcel tým povedať. Ale na druhú stranu, aj my sme, a za to buďme vďační, lebo aj my sme tu, pretože naši predkovia nepoužili kondóm, hej? Aby bolo jasné. Niečo na tom je, Mišo. Ale kedysi tie olympijské hry bývali akože hlavne o športe a zdolávaní rekordov, a teda o súťažení v počte súloží, ja počujem prvýkrát v živote. Ale keď sa zase nepodarí zlomiť rekordy v tých klasických disciplínach, tak aj dobrý, kvalitný sex musí stačiť. To je téma horúca, nie? Ťažko sa o tom hovorí. 300 000 kondómov, som sa tak nad tým zamyslel. Keď sa zamladá, to aj celý mesiac musí človek uvedať, ne? To je dosť, to nie je málo. Popri tých športových výkonoch. Ale som si spomenul jednu príhodu, mi hovorila Jiřinka Bohdalová, to s tým súvisí, bola na filmovom festivale pracujúcich a vedľa bol ten herec Hlinomas, ktorý údajne veľmi pekne maloval. Ano. A mu hovorí Jiřinka, prosím ťa, namaluj mi niečo, ešte nemám od teba obrázok. No už teraz, keď sme tu spolu na filmovom festivale pracujúci, tak Hlinomas si vypýtal takú až štvorku, začal maľovať. Asi za pol hodinku jej to odovzdal a tam boli všetky polohy kamasutri, zľava, sprava, hora, všetko tam bolo. A veľký nápis, miesto filmový festival pracujúci, bolo, že filmový festival prcajíci. A podľa tohto ja si myslím, že toto už nebude olympiáda v Paríži, ale to bude, že prci, prciečky pod Eiffelovkou.
Je to individuálne s týmto súložami pred disciplínami. Hej, napríklad akože ja viem, že boxeri tí aj pol roka pred zápasom nemajú sex, lebo hovoria, že to je ako proti, že to nebude, že tú energiu pol nemá. Pol roka? Hej, aj pol roka, boxeri. Mišo, pred vystúpením aj rok?